Ahojte habešáci, poďme sa pozrieť na to, čo sa stane, keď pri príprave espressa z našej exkluzívky použijeme nesprávne mletie. Teraz si pripravíme espresso z kávy, ktorá bola pomletá hrubšie, ako by mala byť. Na hubu. Sa tečie príliš rýchlo. Môžeme vidieť, že natieklo už za 8 sekúnd. Espresso je veľmi vodové a kréma sa stráca veľmi rýchlo. Čo sa stane, keď je káva príliš jemno namletá? Extrakcia je veľmi pomalá a kávovar má problém kávu pretlačiť. Extrakcia trvá 40 sekúnd. Takéto espresso bude veľmi horké. Po okrajoch dokonca môžeme vidieť čierne fľaky. Hovoríme tomu aj prepálená káva. Teraz už viete, aké dôležité je mať správne namletú kávu. V ďalšom videu si ukážeme, prečo je dôležité používať vždy čerstvo namletú kávu.